Pekný dník prajem. Tak máme tu ďalší príklad na Pythagorovú vetu. O čom bude táto úloha? Predstavme si, že máme štvorec z papiera. My si ten štvorec načrtneme. Z tohoto štvorca vytvoríme pravidelný osemuholník tak, že v jeho vrcholoch odstrihneme rovnoramenné trojuholníky. Čo ideme urobiť? Vo vrcholoch odstrihneme rovnoramenné trojuholníky. Predstavujeme si, že to v skutočnosti aj robíme. Papierový štvorec, nožnice a striháme. Po odstrihnutí týchto rovnoramenných trojuholníkov dostávame pravidelný osemuholník. Budeme poznať dĺžku jeho strán. Nech dĺžka strany pravidelného osemuholníka meria 6 cm, teda 6 cm je dĺžka tejto žltej úsečky. Keďže ten osemuholník je pravidelný, to znamená, že všetky jeho strany majú rovnakú dĺžku. Aj si to môžeme poznačiť ako dôležitú informáciu. Pravidelný osemuholník. Osemuholník. Všetky strany majú rovnakú dĺžku. Teda aj táto strana má dĺžku 6 cm. A nie len ona, ale aj táto šikmá strana. A tu budeme potrebovať najviac. Takže opäť, strana dĺžky 6 cm. Okrem toho pravidelný osemuholník má aj všetky uhly zhodné. To v tejto úlohe však nevyužijeme. Na začiatku sme si povedali, že vo vrcholoch štvorca odstrihneme rovnoramenný trojuholník. Môžem ho aj vyšráfovať. A skúsme si uvedomiť, čo to znamená, že je rovnoramenný. Že má dve strany shodné. Majú rovnakú dĺžku. Sú to ramená tohoto trojuholníka. Jedno rameno s dĺžkou x, druhé rameno s tou istou dĺžkou x. A okrem toho vieme, že tento trojuholník je pravouhlý, pretože jeho uhol je zároveň uhol štvorca. No štvorec má všetky uhly pravé, 90 stupňové. Ešte sme si nepovedali, čo vlastne máme zistiť. Máme zistiť dĺžku strany pôvodného štvorca, teda dĺžku tejto zelenej úsečky. Časť tejto úsečky poznáme. To je týchto 6 cm. No a potrebujeme vypočítať dĺžku dvoch shodných červených úsečiek. Horná červená, zelená a dolná červená nám vlastne vytvoria dĺžku strany veľkého štvorca. Zamerajme svoju pozornosť na vyšráfovaný trojuholník. Je pravouhlý. Použijeme Pythagorovú vetu. No ako sme sa dohodli v predchádzajúcich videách zameraných na Pythagorovú vetu, pamätáme si ju nasledovne. Prepona na druhú sa rovná odvesná na druhú plus odvesná na druhú. Tento vzťah od nás pýta, ako prvú dĺžku prepony. Prepona oproti pravému uhlu. Pravý uhol oproti nemu prepona, teda úsečka dĺžky 6 cm. Poznačíme si. Prepona má dĺžku 6 cm a vzťah v predchádzajúcom riadku hovorí umocni to na druhú. Poznačím. Nasleduje rovná sa. Napíšem. Mám priniesť
z obrázka dĺžku jednej odvesny. Ideme sa na to pozrieť. Jedna odvesna má dĺžku x. Takže napíšeme si x, vzťah hovorí umocni to na druhú. Napíšeme plus, priniesť dĺžku druhej odvesny. A druhá odvesna má tiež dĺžku x. Trojuholník je rovnoramenný, má dve zhodné strany. Takže dáme x na druhú. 6 cm. To celé na druhú môžeme si na boku pripomenúť, čo to vlastne je. To je 6 cm krát 6 cm. Urobíme poriadok s číslami. 6 krát 6, 36 a poriadok s jednotkami. Centimeter krát centimeter je centimeter štvorcový. Takže 6 cm to celé na druhú je 36 cm štvorcových. Ďalej na pravej strane máme ako keby jeden výkres a na ňom je napísané x na druhú. Nie je tam nakreslený obrázok na výkrese. Predstavíme si výkres alebo kancelársky papier. Na ňom nie je autíčko, slniečko, jablčko. Je tam napísané x na druhú. A potom máme ešte jeden výkres, na ktorom je napísané to isté. A keď to zosumarizujeme, máme vlastne dva výkresy a na nich je napísané x na druhú. V tejto chvíli potrebujeme odstrániť kamarátstvo, dvojky a x na druhú. Pozrieme sa, čo ich drží pohromade. Pohromade ich drží krát, teda od seba ich dostaneme pomocou znamienka deleno, x na druhú ostáva, preč odchádza dvojka, ktorá tu stála doteraz. No a pozrieme sa, aký príklad sme dostali. Čítame zľava doprava. 36 cm štvorcových a ekvivalentná úprava nám povie, videl to dvoma. Takže dostaneme, že je to 18 cm štvorcových sa rovná x na druhú. Môžeme to prepísať tak, že x na druhú budeme mať vľavo. Aj to urobím. X na druhú sa rovná 18 cm štvorcových. Potrebujeme odstrániť druhú mocninu. Máme tu malú dvojku pri x. A na to použijeme druhú odmocninu. Celú ľavú stranu dáme pod druhú odmocninu. Celú pravú stranu dáme pod druhú odmocninu. Skontrolujeme si exponenty. Pri x je exponent malá dvojka, pri čísle 18 je skrytá jednotka, ktorú si zviditeľníme. A pri centimetroch je malá dvojka. Čo si máme pamätať? Malá dvojka a znak druhej odmocniny, teda pracovne Včko sa rušia. Stávajú sa neviditeľným. Včko preč, malá dvojka preč, na ľavej strane ostáva x. Na pravej strane nám ostane druhá odmocnina z 18. Tam sa jednotka s Včkom neruší. Pri centimetroch máme malú dvojku a ona sa so znakom druhej odmocniny zruší. Takže dostali sme, že x sa rovná druhá odmocnina z 18 cm. No a môžeme si zistiť, koľko to približne je na kalkulačke, alebo keď to chceme mať úplne presne, necháme to v tomto tvare. Takže vieme, že x to je červená horná úsečka, červená dolná úsečka má dĺžku, druhá odmocnina z 18
centimetra. No a keby sme to chceli vypočítať, tak si to odmocníme pomocou kalkulačky a vyjde nám, že je to približne 4,2 cm. Tak si to napíšeme. Približne 4,2 cm. No a v tejto chvíli už je ľahulinké zistiť, akú dĺžku mala strana pôvodného štvorca. Ako keby sme túto hornú červenú úsečku presunuli smerom doľava, tak, aby nám prikryla časť zelenej úsečky, ktorú máme vľavo. Takže by sa nám presunula vlastne sem. Dĺžka tejto červenej úsečky je približne 4,2 cm. Doľava si presunieme aj túto fialovú úsečku dĺžky 6 cm. Bude, povedzme tu, máme fialovú úsečku dĺžky 6 cm. A do tretice urobíme posun červenej dolnej úsečky, presunie sa nám a dostaneme vľavo dĺžku dolnej červenej 4,2 cm. No a výsledok dostaneme ako súčet dĺžok týchto troch úsečiek a bude to 14,4 cm. Takže strana pôvodného štvorca, môžeme si to tu zosvorkovať, má dĺžku 14,4 cm. Keby sme mali tento výsledok zaokrúhliť na celé číslo, tak by to bolo približne 14 cm. A to je riešenie tejto úlohy. Ďakujem za pozornosť.